Milí dobrovoľníci, zdravím vás všetkých z najúprimnejšieho srdca a chcem vám držať palce v tom, čo robíte. Pretože, ako počujete, aj tu sa pracuje na lepšom zajtrajšku, buduje sa, treba podporiť a dať príležitosť. A UNICEF, čo je už pre vás známa vec, podporuje deti aj v iných krajinách a preto je perfektné, že naše deti slovenské, ktoré si nájdú čas, chuť a hlavne robia tieto veci dobrovoľne a bez násilia, môžu pomôcť zase niekomu inému. No o to tu vlastne celé ide, ale to už všetko dobre viete. Najlepšie na tom samozrejme je, že sa ulejete zo školy a môžete chodiť vyberať peniaze. Takže keď budete vyberať, nebojte sa osloviť aj cudzincov, pretože túto značku poznajú všade na svete a veľmi radi prispejú, len sa im potom nezabudnite za to poďakovať. Ja som prispievateľom tiež a baví ma to stretnúť skupinu mladých ľudí, ktorí pomáhajú alebo robia niečo preto, aby sa zase iní mohli mať dobre. Takže keď vyberieme dosť peňazí od dosť veľa ľudí, tak potom je veľká nádej, že v niektorých iných krajinách sa zase niektorým deťom môže o niečo prilepšiť. Buď dostanú nové knižky, alebo dostanú nové oblečenie, alebo budú mať konečne vodu v dedine.